Teraz si ukážeme, ako sa vkladá dieťatko do nosiča Patapúm do polohy na chrbte. Vezmeme si nosič, chytíme ho za bedrový pás a položíme si bedrový pás na bedrá. Vzadu za chrbtom zaklapneme sponu, pritiahneme. Potom si bedrový pás otočíme mierne k nášmu boku. Môžeme si ísť zobrať dieťatko na ruky. Dieťatko si vezmeme na ruky a presunieme si ho na bok, na tú stranu, kde máme chrbtovú opierku nosiča. Položíme si ho tváričkou k sebe, chytíme chrbtovú opierku a zdvihneme ju na chrbátik dieťatka. Teraz rukou si objmeme dieťa cez chrbátik, cez zadoček až pod stehna dieťatka a druhou rukou si chytíme bedrový pás. A teraz budeme krok po kroku postupne presúvať dieťatko smerom na bok a na náš chrbát smerom dozadu. A to tak, že si dieťatko vždycky nadľahčíme a kúsok po kúsku ho premiestnime čoraz ďalej. V tomto bode, kedy sa už nevieme ďalej vytočiť, si musíme dieťatko prechytiť. Takže ruku, ktorá zatiaľ objímala dieťa vzadu, tak presunieme smerom dopredu. No. Pod stehna a pod zadoček dieťatka, ale zároveň sa predkloníme, pretože teraz dieťa už neistíme cez chrbátik, tak aby nám nespadlo z chrbta, budeme predklonení a ďalej krôčik po krôčiku dieťa presúvame až do stredu chrbta. Stále istíme dieťa aspoň jednou rukou. A teraz chytíme si ramenný popruh a jednu ruku strčíme do ramenného popruhu. Druhú ruku. Tak. A chytíme si popruhy až celkom vzadu a strasieme dieťa čo najnižšie, čo najhlbšie do chrbtovej opierky. Zapneme si sponu, ktorá nám drží pokope ramenné popruhy. Dotiahneme ramenné popruhy. Jeden, druhý. Tak. Tak. A je hotovo.